deň nášho jogového adventného kalendára. Počas celej lekcie sa budeme venovať pozdravu slnku. Pozdrav slnku je podľa mňa základ, ktorý každý jogín pozná, či už ako rozcvička pred nejakou ťažšou lekciou, alebo napríklad ako spôsob rozhýbania celého tela, pokiaľ nemáme čas na nejakú dlhšiu lekciu, dlhšiu prax. Prejdeme si zjednodušený tip, ktorý je vhodný predovšetkým pre začiatočníkov, základný tip a rozšírený. Ukážeme si, ako pridávaním jednotlivých jogových pozícií do pozdravu slnku vedia vzniknúť krásne jogové variácie. Tak poďme hneď na to a začneme na začiatku podložky. Začneme v pozícii hory, je to východisková pozícia. Ja sa takto otočím k vám, aby ste videli. Nohy máme buď na šírku bokov, alebo ich máme dokopy. Tento výber nechám na vás, záleží od vás, ako stabilne sa cítite v pozícii, či potrebujete trošku viac udržiavať rovnováhu a uzemňovať sa vďaka tomu, že máte nohy naširšie. Pozor na krížovú oblasť. Keď stojíme v pozícii hory, nechceme, aby sme mali prehnutú krížovú časť, takže jemne pánvu podsadíme. Pokiaľ je potrebné, kľudne môžete aj mierne pokrčiť kolena, nemusíte ich úplne vystierať. Opäť je to na vás, hlavne aby ste sa v danej pozícii cítili úplne pohodlne. Dávame pozor aj na ramená, takže ťaháme od uší, kľudne s nádychom. Pritiahnite ramená k ušiam a s výdychom ich trošku posadíme dozadu. Ako keby ste chceli tak jemne stlačiť lopatky k sebe. Ruky máme buď v pozícii modlitby, to znamená, že tlačíme dlane k sebe, alebo ich môžete mať kľudne vedľa tela, dlaňami dopredu. Pozor aj na postoj hlavy, alebo teda uloženie hlavy, aby sme nemali hlavu príliš vpredu, ale ani aby sme ju nemali príliš vzadu. Opäť sa snažíme byť v pozícii čo najprirodzenejšie, aby sme sa cítili pohodlne. Dáme si na začiatok 3 hlboké nádychy a výdychy v pozícii hory. Výdych. Nádych nosom. Výdych. A ešte jeden nádych a výdych. S ďalším nádychom pôjdeme do pozície vysokej hory. Ruky idú dohora, pozrieme sa za nimi. Ruky máme buď na šírku ramien, alebo ich spojíme nad hlavou. A s výdychom klesáme dole do hlbokého predklonu. Vrchná časť tela je úplne uvoľnená, vyvesená. Kolená máme pokrčené tak, ako je potrebné, prípadne si môžeme prekračovať z jednej nohy na druhú. Uvoľnite vrchnú časť tela. To znamená, že od trupu hore je všetko uvoľnené. Môžete sa chytiť za lakte, pokolísať sa z jednej strany do druhej. Stále dýchame. S ďalším nádychom prejdeme do pozície rovného predklonu. To znamená, že chrbát je rovný, rovnobežne s podložkou, hlava je v predĺžení chrbtice, pozeráme sa priamo pod seba. Ruky máme na stehnách, ako zjednodušenú verziu, prípadne, kto by chcel, ako pokročilý, kľudne môžete mať prsty jemne na podložke. Hlboký nádych. S výdychom teraz položíme dlane na podložku vedľa chodidiel a prejdeme na 4. Takže pôjdeme pravé koleno na podložku, ľavé koleno na podložku. V tejto pozícii sa opäť skontrolujeme. Tlačíme na obidve dlane rovnako, dlane sú priamo pod ramenami, kolená sú pod bedrami, na šírku bokov, opäť sa pozeráme pod seba, pozor na chrbát, neprehýňame sa v krížovej oblasti. Chrbát je rovný, prípadne mierne zahrbený a skúste si aj pozíciu hlavy medzi plecami. Veľmi často sa stáva, že nám hlava prepadá a že tie ramená sa stále približujú k ušiam. Nezabúdajte na to, že sa stále chceme odtlačiť od tej podložky. S nádychom teraz prehneme chrbát, pozrieme nad seba a s výdychom chrbát zahrbíme. Pozrieme na brucho, ale klesáme dole do pozície dieťaťa, takže čelo ide na podložku. S ďalším nádychom prejdeme opäť na 4. Otočíme prsty na nohách a s výdychom prejdeme do strechy. Kľudne si v pozícii strechy poprekračujte,
Najprv jedna noha, druhá. Tlačíme na obidve dlane rovnako. Pozor, opäť nechceme, aby ramená a teda ruky zakrývali uši. Ťaháme ich od uší. Chrbát je rovný, hlava je v predĺžení chrbtice. Kolená, keď je potrebné, kľudne pokrčte. Stále dýchame. S nádychom teraz pozrieme pred seba a malinkými krôčikmi, úplne takými myšacími, prejdeme na začiatok podložky do rovného predklonu. S výdychom hlboký predklon. Nádych, vysoká hora, vytiahneme sa do hora, pozrieme sa za rukami. A výdych, hora. Dlane idú do pozície modlitby. Prejdeme si opäť zjednodušený typ pozdravu slnku, tentokrát ale v rytme dýchu, čiže pôjdeme rýchlejšie, pôjdeme dvakrát. Budeme striedať nohy, takže ešte hlboký nádych v pozícii hory. Hlboký výdych. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon, klesáme dole. Vyvesíme vrchnú časť tela. Nádych rovný, dlane idú na stehná. Výdych, položíme dlane na podložku a prejdeme na 4. Pravá, ľavá. Nádych, pozrieme nad seba, prehneme chrbát a výdych, zahrbíme. Prechádzame do pozície dieťaťa. Nádych, opäť na 4, otočíme prsty na nohách a s výdychom prejdeme do strechy. Nádych, pozrieme dopredu a opäť malinkými krôčikmi prejdeme na začiatok podložky do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora. A výdych, hora. Pôjdeme opäť tento istý. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych rovný. Výdych, prejdeme na 4, ale vymeníme nohy. Pôjde ľavá, práva. Nádych, pozrieme nad seba, prehneme chrbát. A s výdychom chrbát zahrbíme. Pozrieme na brucho, klesáme do pozície dieťaťa. Nádych na 4, otočíme prsty na nohách a výdych, strecha. Nádych, pozrieme dopredu, opäť krôčik. Za krôčikom prejdeme na začiatok podložky do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora. A výdych, hora. Hlboký nádych. A výdych. Pôjdeme. Základný typ s nádychom. Vysoká hora, pozrieme ho hore za rukami. S výdychom klesáme dole do hlbokého predklonu. Nádych rovný. Pozor, pôjde zmena. Opäť pôjdu s výdychom dlane na podložku, ale prejdeme tentokrát do dosky. To znamená, že nohy sú vystreté. V pozícii dosky. Opäť pozor na zadok, aby nebol príliš hore, aby nebol príliš dole. Sme rovní ako doska. Tlačíme na obidve dlane rovnako. Opäť sa odtláčame od podložky. Položíme teraz kolena aj priehlavky na podložku a klesáme do nízkej dosky. Pozor, keď klesáme do nízkej dosky, lakte nám nejdú dovonka ako klasický krik, ale skúste tie lakte úplne ťahať popri tele, ako keby ste sa chceli tými lakťami šuchnúť o telo. Chrbát je stále rovný a pomalinky klesáme dole. Šúchame tie lakte popri tele. Kľudne položte vrchnú časť tela na podložku. S nádychom teraz prejdeme do kobry. Nádych, to znamená, že iba vrchná časť od trupu hore je vo vzduchu. Pevné brúško, aby sme nezaťažovali krížovú oblasť. Hlboký nádych a s výdychom opäť klesáme dole. Prejdeme do dosky, môžete ísť kľudne cez 4. Odtlačíme sa, zdvihneme sa hore a výdych, strecha. S nádychom pokrčíme kolená, pozrieme dopredu a vykročíme pravou ľavou nohou medzi dlane do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora. A výdych, hora.
Pôjdeme opäť tento istý typ pre začiatočníkov. Tiež trošku prispôsobený. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný. Výdych, doska. Rovné nohy. Položíme kolená, priehlavky, nízka doska. Klesáme dole. Nádych, kobra. A s výdychom prejdeme do strechy. Môžete ísť kľudne opäť. Cez 4, cez dosku a strecha. Nádych, pokrčíme kolena. Pozrieme dopredu a vymeníme nohy. Pôjdeme ľava, práva. Rovný predklon. Výdych, hlboký. Klesáme opäť dole. Nádych, vysoká hora. A výdych, hora. Pôjdeme opäť tento istý typ pozdravu slnku, ale ukážeme si už tú verziu pre pokročilejších. Začiatočníci, nebojte sa stále ísť tú verziu, ktorú sme išli doteraz. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Klesáme dole. Nádych, rovný. Výdych, doska. Tentokrát nepoložíme kolená, ale navážime sa trošku dopredu a nízka doska. Nádych, vysoká kobra, pozor, zmena. Celú váhu máme iba na rukách a na priehlavkoch. A výdych, strecha. Nádych, pokrčíme kolena, pozrieme dopredu a prejdeme pravou, ľavou medzi dlane do rovného predklonu. A výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora. A výdych, hora. Zopakujeme to isté. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Klesáme dole. Nádych, rovný. Výdych, doska. Vymeníme nohy ľava, pravá. Navážime sa dopredu, nízka doska. Nádych, vysoká kobra. A výdych, strecha. Nádych, pozrieme dopredu, vymeníme nohy, pôjde ľava, práva medzi dlane do rovného predklonu a výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora a výdych, hora. Výborne, pôjdeme opäť ešte tento istý typ pozdravu slnka. Kľudne si vyberte, ktorý variant si vyberiete. Či pôjdete túto trošku upravenú pre začiatočníkov, alebo tú pokročilejšiu. Pôjdeme v rytme dýchu, takže ešte hlboký nádych a výdych. Nádych, vysoká hora, výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný, výdych, doska, nízka doska, nádych, vysoká kobra a výdych, strecha. Nádych, pozrieme dopredu, vykročíme pravou, ľavou do rovného predklonu a s výdychom hlboký. Nádych, vysoká hora a výdych, hora. Nádych, vysoká hora, výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný, výdych, doska, nízka doska. Nádych, vysoká kobra a výdych, strecha. Nádych, pozrieme dopredu a vykročíme ľavou, pravou. Rovný predklon a výdych, hlboký. Nádych, vysoká hora a výdych, hora. Dáme si 3 hlboké nádychy a výdychy v pozícii. S ďalším nádychom prejdeme do pozície stoličky. To znamená, že klesáme dole. Pozor! Pokiaľ máte východiskovú situáciu, alebo teda po pozícii hory máte nohy pri sebe, kľudne ich môžete nechať aj v pozícii stoličky spolu. Ak ich máte na šírku bokov,
tak si dávajte pozor na to, aby v pozícii stoličky tie kolena nešli od seba, ani sa nespájali. Sú stále v podstate boky, kolena, chodidla. Všetky 3 body sú v jednej pozícii. Takže klesáme dole. Opäť. Ruky máme buď dohora, alebo v bok. Tento výber tiež nechám na vás. A dávame si pozor na kríže. V podstate aj v tejto pozícii panvu. Nechceme sa prehýnať v krížovej oblasti. Nebojte sa tým zadkom klesnúť čo najnižšie. Pozícia stoličky je to práve preto, že to vyzerá tak, ako keby sme si išli na tú stoličku sadnúť. Takže hlboký nádych. A výdych, klesáme do hlbokého predklonu. Nádych rovný. Výdych doska. Opäť práva, ľavá. Nízka doska. Nádych, vysoká kobra. A výdych, strecha. Pôjdeme teraz trošku zmenu. S nádychom zdvihneme pravú nohu hore. Pozor, aby sa bok nevytáčal. Obidva boky smerujú dole. A s výdychom vykročíme pravou nohou medzi dlane. Pôjdeme do pozície bojovníka 3. Takže pravá noha smeruje dopredu. Koleno máme nad členkom, prípadne jemne vzad. Zadná noha je na špičke, takže päta je vo vzduchu. Cez brušné svaly prejdeme do pozície bojovníka 3. Nádych. Bojovník 3. A výdych, uzatvárame. Klesáme dole. Doska. Nízka doska. Nádych, vysoká kobra. A výdych, strecha. Zopakujeme to isté na druhú nohu. Nádych, ľavá noha hore. S výdychom vykročíme ľavou medzi dlane. Ak sa vám to nepodarí, tak položte nohu a pomôžte si rukami. Opäť s nádychom bojovník 3. A s výdychom uzatvárame. Klesáme dole. Doska. Nízka doska. Nádych, vysoká kobra. A výdych, strecha. Nádych, opäť pozrieme dopredu, vykročíme pravou, ľavou. Rovný predklon. A výdych, hlboký. Nádych, stolička. Pozor na kríže. A výdych, hora. Super, pôjdeme túto istú zostavu 2-krát. V rytme dýchu. Už je cítiť, že to telo je zahriaté. Takže môžeme ísť trošku rýchlejšie. Hlboký nádych. Skúste vydýchnuť ústami. Hlboký nádych. A výdych ústami. A ešte jeden nádych. A výdych ústami. Výborne. Nádych, stolička. Výdych, hlboký predklon. Nádych rovný. Výdych, doska. Nízka doska. Nádych, vysoká kobra. A výdych, strech. Nádych, pravá noha hore. A s výdychom vykročíme právo. Medzi dlaň. Nádych, bojovník 3. Pozor na kríže, neprehýname sa. A s výdychom klesáme dole, uzatvárame do dosky. Nízka doska. Nádych, vysoká kobra. A výdych, strecha. Nádych, ľavá noha hore. A s výdychom vykročíme ľavo. Medzi dlane. Nádych, bojovník 3. A s výdychom uzatvárame. Doska. Nízka doska. Nádych, vysoká kobra. A výdych, strecha. Nádych, pozrieme dopredu, vykročíme ľavou, pravou. Rovný predklon. A výdych, hlboký.
Nádych stolička. A výdych hora. Hlboký nádych nosom. A výdych ústami. Opäť nádych. A výdych. Ešte jeden nádych. A výdych. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Klesáme dole. Zostaneme v pozícii hlbokého predklonu. Ľavá ruka ostáva na podložke, ide do stredu pred chodidlá. Kľudne stačí, keď ju budete mať položenú na prstoch. Kto by chcel, prejdite na celú dlaň. Pôjdeme do rotácie. Pokrčíme kolena, ako je potrebné. A práva ruka s nádychom ide dohora. Pozrime sa za ňou. Komu sa podarí, skúsime vystrieť právu nohu. A dýchame v pozícii. Ťaháme ramena od uší. Hlboký nádych. A výdych vrátime naspäť. Vymeníme strany. Práva ruka ide do stredu. A s nádychom ide ľava dohora. Skúšame vystierať ľavú nohu. Pokiaľ to nejde, tak skúste pokrčiť. Nádych. A s výdychom opäť trošku vystrieme. Hlboký nádych a s výdychom uzatvárame. Nádych rovný. Výdych doska. Nízka doska. Skúste klesnúť úplne dole všetci. Prejdeme do pozície sfingy, takže tentokrát budú lakte a predlaktia na podložke. Zatlačte dlane. A odtlačíme sa. Pozor, aby nám tie ramena neprepadali. Takže tlačíme sa od podložky. Zhlboka dýchame. Pozrieme sa za pravou nohou. Výdych vrátime naspäť. Pozrieme za ľavou. Výdych vrátime naspäť. Pozrieme ešte nad seba. A s výdychom sa uložíme. Dlane idú opäť vedľa tela. Prejdeme do dosky. Môžete ísť kľudne cez 4. A výdych strecha. Zotrváme v pozícii strechy, takže kľudne sa opäť napravte, pokrčte kolena, ako je potrebné. S nádychom teraz prejdeme úplne na špičky a s výdychom sa snažíme zatlačiť päty do podložky. Kľudne aj s pokrčenými nohami. Nádych na špičky. A výdych zatlačíme. Opäť nádych na špičky. A výdych zatlačíme. Nádych pozrieme dopredu. Vykročíme na začiatok podložky do rovného predklonu. A výdych, hlboký predklon. Nádych, stolička. Zotrváme v stoličke. Kľudne dajte ruky v bok. To, či ste v stoličke správne, môžete skontrolovať tak, že zdvihnete prsty na nohách. Držíme. A s nádychom. Vysoká hora. A výdych. Hora. Môžete kľudne položiť ruky vedľa tela. Dláňami dopredu. Myslím, že rozcvička výborná. Telo je rozhýbané, rozcvičené. Zahriaté a myslím, že sa cítite o mnoho lepšie ako na začiatku. Ešte hlboký nádych, pozrieme hore. Spojíme dlane, výdych do pozície modlitby a vidíme sa na budúce. Namaste.